Hľadáte praktický a cenovo dostupný spôsob prezentácie, no pri pohľade na ceny roll-upov zostávate zmetení? Prečo jeden stojí necelých 40 eur a iný vyše 300? V tomto videu si povieme, za čo sa oplatí priplatiť a kde môžete bezpečne ušetriť. Cenu roll-upov ovplyvňujú hlavne dva faktory. Rozmer a konštrukcia kazety. Zatiaľ čo potlač a materiál sú pri väčšine modelov podobné. My v Plotbase používame kvalitný polypropylénový film. Rozdiel v cene robí práve to, čo drží banner pohromade. Model ekonomie je voľba pre šetričov. Stojí od 38 eur, vyzerá dobre, ale kazeta je z tenšieho plechu. Je ideálny na fixné umiestnenie v kancelárii alebo na jednu konkrétnu akciu. Časté prenášanie mu však nesvedčí. Variant štandard je bestseller. Robustnejšia konštrukcia zvládne opakované používanie a častý transport. Ponúka najväčšiu škálu rozmerov. Od 80 až po obrovských 240 cm. Ak potrebujete pôsobiť luxusne, siahate po verziách Exclusive alebo Premium. Majú atraktívny dizajn kazety, nepotrebujú vyklapacie nožičky a stoja stabilne vďaka vlastnej váhe. Tu začínajú ceny na 89 eurách. Potrebujete prezentovať vonku? Roll-up Outdoor váži 10 kg a má odpruženú tyč, aby odolal vetru. A ak máte priestor, kde sa ľudia pohybujú z oboch strán, obojstranný roll-up vám v jednej kazete ponúkne dve plochy za cenu pod 100 eur. Kedy teda vyťahnuť z peňaženky viac? Poprvé, ak máte tmavú grafiku, zvoľte čiernu konštrukciu kazety, pôsobí to profesionálnejšie. Po druhé, ak plánujete banner prenášať desiatky krát za rok, priplaťte si za odolnú konštrukciu. A po tretie, ak chcete vyniknúť. Menej opozerané modely Premium pritiahnú pohľad skôr než klasika. Zabudli ste na prezentáciu? V Plotbase vieme vybrané roll-upy vyrobiť expresne už do 3 hodín. Stačí si vybrať na našom webe alebo nám zavolať a my vám poradíme riešenie na mieru. Všetky dôležité odkazy nájdete v popise pod videom.